nejdřív jazyček. Jaj, páp ide. Zabrň na nožíky, ne? Au! Nie! Ten nož je ostrý. Ja to widzę, że to się... No jak kwiatki kokosy, ne? Vítam. Keď sa tak napichnú, kokos. Nie wiem, już cię Dobre, tak môžete to nožík zariť do otvoreného vodu. Čo mi otoč? No určite. Nebo ja ci mu dám. Na chvíľku. Na chvíľku. No ne. Weź! Ne. I wy mi druhú. Kde je ten kuj? Tu je hore. Ivan musí mať teď. Tu mi nebolo. Prosím ťa. Dobrý deň. Zapni nahrávanie opäť. Dobre, či prijela. Môžem? Mážeš. Dobrý deň. Ja som doktor Mračík. Oblačík, a chcel by som vás povedať, že tu dnes máme novú operáciu. Odstránenie panickej plány. Ja zoberieme si nástroj, skalpel. Pozrieme sa na ženu, ktorá nám ohrozuje genitálie. Ale my sa bránime a režeme. Ja! A urežeme jej celú blánu von. Aj keď sa zmie, tam musíme ju držať, pretože sa troška bolí bez umrtvenia. Kolifarky. Ja! Ale ona to prežije, nebojte sa aj bez eutanázie. Že eutanázie. Ja. Vidíte, také problémy s tebou. Ne, do piče. Sama to dostala, ne? Do piče. Ja som jela do piče, když do piče, do piče, do piče. Jednou vtedy. Aj sa večovať! Čo godíva, tak mi to bude druhý. Oj, kurva, Ja ťa oholím, ukáž sa. Nerob! Jebe ti! Budem sa ti piču, hej! Jebe sa, však me podrežeš. Neboj sa, ja som robil ako vodič. Jo, prav. Dobre, že ho popíčeme, nie? Čo máš? Ho popíčeme, nie? No, to nevadí. Ne! Do hola ostrihať. Ostrihajú do hola. Odkapuj. Ja chci svůj skal! Tak keď ne, zvrchu aspoň ze spolu. Tam není čo Odkapované? Mimik. Že ak sa rezali, kurva, ak mu gace rozjebalo. Nech ho tu nedaj. Nie mogę się rozchujać. Powiedz koko. Powiedz tu na chuja. Powiedz. Nie robię po chujowi. Ja. Jaka rzecz? A może kiedyś prestamy kurczę za holdingu. Ma co ty są to? O nie. No rozrežieš. Ako včera teho potkala, že? Prestrel ze sekery bol veľmi hustý. A Ivanova končatina bola dorezaná. Chuju, ja tie vlasy mám ešte potrebovať. Nie, ty vlastne nedaj. Dobre. Tejto, to bola paráda. Čo? Čo? Odrežené psa. Máš to? Dobre, ale naraz. Ne, ja nechcem byť podrezaný, ty musíš byť popravená. Ty si žena. Tak bude popravený on. Po tvojej poprave. Ty zaspôj z vrchu. To už je vadí.
Pustím na teba na konduška, čo ťa ujde. Ivan, volal si jej? Komu Jane? Ne, tej druhej. Maje? Ne, tej tretej. Kde sa drží? Nepustí ťa to ešte? Ne? Ty by mohla dať. Počkaj, veď toto je tvrdý základ. Ona chytá čiernu farbu. Jak me zrapala. Kurwa, jako ale toho už je to skurvené. Šlášno. Duslo? Trochu iba. No to bol. Počkej, to sa nám obdíva. A dám mu jedno. Daj sa to predu. A čo? No daj sa. Dívaj sa, hej. Daj ruky dole, neboj sa. Hlavu hore. Ja! Ups. Dobre, na bok. Daj dostan, daj hlavu vyššie troška. Dusi? Žiješ? Zašlečeš? Hej. Pomoc! Pomoc, budeš mňa! Ordinácia v ružovom penise. Ordinácia v Ružovej zahrade. Ordinácia na bielom penise. Mašmerský krízy. Ale vypnutý telefón. Šmarky, budú sa mu vypnutý telefón.